Dobrý deň, vážení zástupcovia médií. Srdečne vás vítam na stretnutí s predstaviteľmi Štatistického úradu Slovenskej republiky k téme sumarizácia a spracovanie výsledkov volieb do Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré sa budú konať už najbližšiu sobotu 30. septembra tohto roka. Cieľom nášho dnešného stretnutia je odprezentovať, ako sa úrad pripravil na sumarizáciu výsledkov volieb a tiež čo všetko ŠÚSR bude robiť počas volebnej noci. A samozrejme to, čo vás najviac zaujíma, čo nájde verejnosť v priebežných a v definitívnych výsledkoch volieb. Dovoľte, aby som vám predstavila hostí, ktorí vás dnes budú informovať. Sú to pán Peter Peťko, predseda Štatistického úradu. Dobrý deň. Potom pán Pavol Vadovič, riaditeľ sekcie informačných systémov. Dobrý deň. Potom pán Jozef Brinda, vedúci oddelenia volieb. Dobrý deň. A ja som Jana Morhačová, som hovorkyňa Štatistického úradu. O úvodné slovo teraz poprosím pána predsedu, pána Petra Peťka. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Cieľom dnešnej tlačovej konferencie je informovať verejnosť o pripravenosti Štatistického úradu na spracovanie výsledkov volieb do Národnej rady Slovenskej republiky 2023, ktoré sa budú konať v sobotu 30. septembra. Máme pre vás pripravené nasledovné témy. Prvou sú úlohy Štatistického úradu vo volebnom procese. Následne zhrniem viac ako 30 rokov odbornej a nezávislej sumarizácie volieb Štatistickým úradom. Priblížime si povinné elektronické odosielanie zápisníc volebných komisií a v poslednej časti vás budem informovať o pripravenosti Štatistického úradu na nadchádzajúce voľby. Štatistický úrad Slovenskej republiky je odborným a nezávislým garantom sumarizácie výsledkov volieb. V praxi to znamená, že zabezpečuje organizačné, personálne a technické podmienky na spracovanie výsledkov všetkých volieb a referend na Slovensku. Samozrejme, sme tvorcami oficiálnych štatistík v Slovenskej republike a súčasne sme členom Európskeho štatistického systému, čo garantuje vysokú kvalitu nami poskytovaných dát. Úlohy Štatistického úradu vo volebnom procese vyplývajú z volebného zákona 180/2014. Ten upravuje podmienky výkonu volebného práva a organizáciu volieb a referend. Podľa tohto zákona je Štatistický úrad jedným z volebných orgánov, ktorý zabezpečuje tieto úlohy. Je to príprava a realizácia sumarizácie výsledkov volieb a referend. Je to zverejňovanie priebežných a definitívnych výsledkov volieb a referend. A podľa novely zákona pribudla povinnosť zverejňovanie zápisníc okresných volebných komisií. V rámci svojej histórie Štatistický úrad už viac ako 30 rokov je garantom transparentnej, odbornej a nezávislej sumarizácie všetkých volieb a referend, ktoré sa konali v Slovenskej republike. Za toto obdobie úrad zosumarizoval spolu 122 rôznych volieb a referend. Z toho bolo 34 celoštátnych volieb. Ide o voľby do rôznych typov. Sú to parlamentné a prezidentské voľby, voľby do orgánov samosprávy obcí, sú to voľby do orgánov samosprávy krajov a voľby do Európskeho parlamentu. Taktiež sme za toto obdobie zosumarizovali 9 celoštátnych referend a 79 doplňujúcich komunálnych volieb. Sobotné voľby budú v poradí už 9. voľbami do Národnej rady v ére samostatného Slovenska a v poradí 11. od roku 1990, ktorých výsledky zosumarizoval náš úrad. Keďže sme Štatistický úrad, pripravili sme si pár štatistických informácií a dovolte mi teda ich trošku odprezentovať. Ako vidíme na grafoch, tak postupne sa vyvíjal počet voličov a volebná účasť v parlamentných voľbách do roku 1990. Všetky tieto informácie môžete nájsť na stránke voľby.statistics.sk. A z vývoja dát teda vidíme, že počet ľudí, ktorí sa mohli zapojiť do parlamentných volieb, to je tá modrá,
tak vidíme, že za celé obdobie 30 rokov postupne rastol a v posledných voľbách to bolo viac ako 4,4 milióna osôb. Dáta potvrdzujú, že najnižšia volebná účasť bola v roku 2006, kedy prišlo voliť len 2,3 milióna voličov, čo bola zároveň najnižšia volebná účasť na úrovni necelých 55%. Odvtedy účasť rástla a v posledných voľbách dosiahla úroveň takmer 66%. Už v nedeľu uvidíme, či tento rastúci trend bude pokračovať. Prejdime ale k aktuálnym voľbám. Hlavnou novinkou alebo jednou z noviniek v rámci sumarizácie výsledkov bude, že všetky zápisnice budú vytvorené a spracované elektronicky. Pôjde o viac ako 6 000 okrskových a okresných zápisníc. Chcel by som zdôrazniť, že nepôjde o elektronické hlasovanie, tzv. Elektronické voľby, ale o elektronické spracovanie zápisníc, teda sumarizáciu výsledkov volieb. Tento proces sme si už vyskúšali v rámci komunálnych volieb a referenda. Prvýkrát ho však použijeme pri týchto parlamentných voľbách. Na sumarizáciu výsledkov využívame integrovaný volebný informačný systém IVIS. Vďaka elektronizácii je sumarizácia výsledkov efektívnejšia, spoľahlivejšia, rýchlejšia a taktiež pomáha predchádzať potenciálnym chybám. Štatistický úrad sa na tieto voľby pripravoval už niekoľko mesiacov. Vyškolili sme viac ako 700 našich zamestnancov a pracovníkov, ktorí budú počas volebnej noci pôsobiť v odborných sumarizačných útvaroch. Súčasne sme vyškolili aj tisícky členov volebných komisií, ako aj zástupcov miest a obcí. Pripravenosť našej techniky a systémov sme preverili v 3 skúškach. Posledná sa už úspešne uskutočnila začiatkom tohto týždňa. Zástupcovia okrskových volebných komisií mali tiež možnosť priebežne si testovať spracovanie výsledkov v IVISe už od 4. septembra. Zároveň sme sprístupnili online vzdelávací portál e-kurzy. Tu sme pripravili dôležité postupy, rôzne videonávody, aktuality a užívateľia tu mali aj možnosť klásť otázky, na ktoré im potom bola daná odpoveď. Ako vidíme na tejto mape, na spracovanie výsledkov vytvoril štatistický úrad 51 odborných sumarizačných útvarov. 49 z nich pôsobí v rámci územných obvodov okresných volebných komisí. 1 bude spracovávať výsledky zo zahraničia a 1 centrálne pracovisko bude sumarizovať výsledky v sídle štatistického úradu v Bratislave. Najviac až 398 okrskových zápisníc spracuje sumarizačný útvar v Bratislave. Výrazne zaťažené budú aj pracoviská v Prešove, v Žiline, v Rimavskej Sobote a v Nitre. V týchto sa spracuje viac ako 200 okrskových zápisníc. Najmenej zaťažené budú pracoviská v Šali, Dolnom Kubíne, v Stropkove, v Pezinku, v Malackách a v Ružomberku. Jednou z úloh štatistického úradu je aj zverejňovať priebežné a definitívne výsledky volieb. Verejnosť môže priebežne sledovať tieto výsledky na stránke volby.sr.sk. Predtým, ako odovzdám slovo kolegom, ešte by som rád poznamenal, že tak, ako aj v každých voľbách, je spolupráca so štátnou komisiou pre voľby a kontrolu financovania politických strán, s ministerstvom vnútra, s okresnými úradmi, mestami a obcami veľmi korektná a profesionálna. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi predsedovi. Teraz poprosím o ďalšie informácie o príprave, technickom zabezpečení a najmä o obsahu výsledkov nášho kolegu pána Jozefa Brindu. Dobrý deň. Integrovaný volebný informačný systém, skrátka IVIS, ako povedal pán predseda, je určený pre
volebné komisie a členov odborných sumarizačných útvarov. Už od roku 2013 umožňuje presne a v zmysle platnej legislatívy elektronicky spracovať volebné výsledky. Tie ručne spočítavajú výlučne okrskové volebné komisie. IVIS umožňuje zrozumiteľne zapísať zistené údaje do prehľadného elektronického formulára, skontrolovať ich správnosť, vytlačiť ich a po podpise zápisnice ich odoslať na ďalšie spracovanie v zmysle schválenej metodiky. Tento formulár navyše dokáže upozorniť na prípadné nezrovnalosti, ktoré môžu okrskové komisie riešiť ešte pred vytlačením a podpísaním zápisnice. V ďalšom procese spočítané údaje je možné odoslať do IVIS až po podpise zápisnice okrskovou komisiou. Okrsok musí vždy overiť a potvrdiť zhodu odoslaných a podpísaných údajov. Následne okresné volebné komisie vykonajú kontroly zaslaných údajov prostredníctvom svojich odborných sumarizačných útvarov. V žiadnom prípade do údajov nezasahujú a nemôžu ich meniť. Prípadnú nezrovnalosť v údajoch rieši okresná volebná komisia s príslušným okrskom. V momente, keď sú týmto spôsobom odoslané a potvrdené zápisnice všetkých okrskov v danom územnom obvode okresnej volebnej komisie, IVIS umožní vytvoriť súhrn alebo sumarizáciu okrskových výsledkov za tento volebný, vlastne územný obvod okresnej volebnej komisie a vygenerovať výsledky za územný obvod okresnej volebnej komisie, teda zápisnicu okresnej volebnej komisie a pripraviť ju tak na podpis, na schválenie okresnou volebnou komisiou. Následne po podpísaní všetkých okresných zápisníc, ktorých je spolu 50, IVIS umožní vygenerovať celkové republikové výsledky a na základe týchto sa pripraví zápisnica štátnej komisie. Až po jej podpísaní sú výsledky volieb definitívne, dovtedy je všetko neoficiálne a priebežné. Oproti roku 2020, kedy sa konali voľby do Národnej rady, novela volebného zákona priniesla povinnosť volebných komisí vyhotovovať a zasielať zápisnice elektronicky. V roku 2020 až 70% volebných okrskov dobrovoľne použilo IVIS, no zápisnicu museli aj v tomto prípade fyzicky doručiť na okresné volebné komisie. Zmena bola prvýkrát aplikovaná pri spojených voľbách a následne v referende, čo prinieslo niekoľko výhod. V porovnaní s predchádzajúcimi voľbami v roku 2020 by malo byť teraz poprvé jednoduchšie vytvorenie zápisnice na okrsku. Nie je totižto potrebné dvakrát ručne vypisovať, a to v nočných hodinách, okrskové zápisnice. Je možné ich vytlačiť, čo je výhoda najmä pre tieto voľby, nakoľko tieto voľby majú zápisnice obsahujúce prílohy pre každú politickú stranu s preferenčnými hlasmi. A keďže vieme, že je 25 registrovaných subjektov, tak keď každá politická strana, každý politický subjekt má v zápisnici jednu svoju prílohu a ich 25, tak tie zápisnice môžu mať v niektorých prípadoch aj viac ako 50 strán. Znížená chybovosť, to je druhý z bodov, to je druhá z výhod, ktorú chcem zvýrazniť. Znížená chybovosť v súvislosti s tým formulár okrskovej zápisnice obsahuje funkciu kontroly logických súčtových chýb, z čoho vyplýva, že zápisnicu, ktorá by ich obsahovala, tieto chyby, nie je možné ani vytlačiť, ani odoslať do IVIS. Ďalšou výhodou je ušetrenie času, ako tu bolo spomínané, keďže sa zápisnice počas volebnej noci už nedoručujú fyzicky na okresnú volebnú komisiu. V roku 2020 toto, ako som spomínal, museli absolvovať všetky okrsky.
museli osobne doručiť svoju okrskovú zápisnicu aj napriek tomu, že ju odoslali elektronicky, že ju spracovali elektronicky. A to bola väčšina okrskov, ako som spomínal, viac ako 70%. No, napriek spomenutým výhodám je potrebné si uvedomiť, že celkové ukončenie spracovania vždy závisí od rýchlosti posledného okrsku. Zopár slov k školeniam, ktoré tu boli spomenuté, že štatistický úrad, tak ako je zvykom, vykonal v zmysle schváleného organizačno-technického zabezpečenia školenia, tak aby bolo možné spoľahlivo a zákonne vykonať spracovanie výsledkov, a teda v rámci príprav sme sa zamerali na vyškolenie potrebného počtu členov odborných sumarizačných útvarov, členov okresných a okrskových volebných komisí a zástupcov obcí a miest. Na viac ako 170 školeniach ich bolo vyškolených niekoľko tisíc. Zameriavali sme sa na oblasť používania volebného zákona, metodiky a práce so systémom IVIS. Navyše na účel školení opäť sa použil online e-learningový nástroj určený pre okrskové volebné komisie. Je dostupný non-stop a obsahuje postupy a videonávody k práci s IVIS. Ako to bolo spomenuté, túto prácu v IVIS mohli okrsky už od 4. septembra vyskúšať priamo v našej aplikácii. Poďme k priebežným a definitívnym výsledkom. Rovnako ako v minulosti, aj pre voľby do Národnej rady Slovenskej republiky budeme na stránke voľby.sr.sk priebežne zverejňovať aktuálne neoficiálne výsledky. Na tom istom webe zverejníme aj oficiálne definitívne výsledky po podpísaní zápisnice štátnej komisie. V tomto momente už na uvedenej adrese nájdete základné informácie o voľbách, územnú štruktúru, zoznamy politických strán, kandidátov a ich vekovú štruktúru. Aj pre tieto voľby platí pravidlo, že zverejniť môžeme iba tie údaje, ktoré boli potvrdené okrskovými a zároveň aj okresnými volebnými komisiami. Najprv teda stručne k priebežným výsledkom, ktoré budeme zverejňovať po ukončení hlasovania vo všetkých volebných miestnostiach. Výsledky začneme publikovať po 22. hodine v sobotu 30. septembra v zhruba 10-minútových intervaloch. Prvé údaje zverejníme po tom, čo budú potvrdené prvé okrskové zápisnice okresnými volebnými komisiami. Zverejníme súhrnné výsledky a hlasy pre politické strany. Na tomto slajde máte možnosť vidieť náhľad našich stránok priebežných výsledkov, prezentácie priebežných výsledkov. Zverejníme teda súhrnné výsledky a hlasy pre politické subjekty a ich kandidátov. V rámci súhrnných výsledkov zverejníme aktuálnu účasť v každom momente, počet voličov, počty spracovaných okrskov v číslach graficky na mape a podľa územného členenia za kraj, za územný obvod a za okres. Zverejníme hlasy pre politické subjekty a ich kandidátov, platné hlasy podľa územného členenia do úrovne okresov. Na stránke budú filtre, ktorými si na základe zvoleného územného členenia môžete zobraziť aktuálny stav výsledkov, priebežných výsledkov v danom vybranom území. Ďalej zverejníme politické subjekty s najväčším počtom platných hlasov v jednotlivých okresoch zobrazené na mape. Rovnako na mape aj podiely platných hlasov v okresoch podľa politických subjektov, počty a podiely platných hlasov odovzdaných pre politické subjekty podľa územia do úrovne okresov a počty prednostných hlasov pre jednotlivých kandidátov.
Údaje, ktoré zverejňujeme na našich stránkach, budeme poskytovať aj registrovaným médiám na strojové spracovanie. Na obrázku vidíte ukážku z našej stránky, ktorá zobrazuje mapu, kde budú zobrazené potvrdené zápisnice okrskových komisí v okresoch, vrátane výsledkov za hlasovanie zo zahraničia. No. Ako som uviedol, definitívne výsledky budeme zverejňovať až po ich schválení štátnou komisiou, teda po podpísaní zápisnice štátnej komisie. Budú obsahovať podrobné informácie a zoznamy s výsledkami pre všetky politické strany a kandidátov až do úrovne okrskov. Uvedené informácie budú na stránkach dostupné aj vo viacerých formátoch na stiahnutie. Na záver ukážka stránky definitívnych výsledkov, ktorá bude obsahovať navyše oproti priebežným výsledkom mandáty pridelené politickým subjektom a prednostné hlasy pre kandidátov na poslancov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi Brindovi. Teraz poprosím o pár slov pána Pavla Vadoviča, riaditeľa sekcie informačných systémov, aby nám niečo povedal k zabezpečeniu a bezpečnosti všetkých systémov, s ktorými bude štatistický úrad pracovať. Ešte raz dobrý deň. Ja sa pokúsim zosumarizovať tie predchádzajúce slajdy, ktoré tu zazneli. To boli viac menej také technicko-organizačné veci. My sme ako sekcia informatiky riešili tie technické zabezpečenia, čo sa týka hardware, software, dátové centrá, pripojenia, komunikácie, všetky úpravy volebného systému, tak aby sme v podstate reflektovali ten legislatívny stav a zapracovali v podstate všetky tie zistenia, ktoré sme mali od minulých spojených volieb, to znamená októbri, referent dvojdoplnkových volieb, takže tých podnetov bolo nekonečne veľa a z nich sa v podstate povyberali tie validné, ktoré dávali zmysel. My si povedali, že nám umožnia efektívnejšie, rýchlejšie jednak kontroly u nás, jednak kontroly na strane tých jednotlivých sumarizačných jednotiek, to znamená okrsky a sumarizačné útvary. Čo sa týka zabezpečenia, viac menej sme prešli nejakými 3 auditmi, to znamená, či už to boli na lokálnej úrovni niektoré organizácie štátnej správy, takisto sme komunikovali s inštitúciami, ako je náš Eurostat, čo je nadnárodná spolupráca a takisto aj externá auditná spoločnosť, ktorá viac menej vždy vystaví nejaký sumár zistení, doporučení, tie boli viac menej tiež nejakým spôsobom reflektované aj do tohto volebného systému. A výsledkom toho je v podstate bezpečnostný projekt, ktorý nepokrýva len túto bezpečnostnú stránku samotného informačného systému, ale samozrejme pokrýva aj ostatné náležitosti týkajúce sa bezpečnosti. V neposlednom rade by som chcel poďakovať všetkým zúčastneným pracovníkom za našu sekciu, za pracoviská a všetky obce, ktoré sa zúčastnili tých jednotlivých skúšok, za ich podnety, ktoré boli pre nás niekedy validné a budeme sa s nimi aj niekedy zaoberať do budúcna, pokiaľ sme ich nestihli zapracovať do tohto aktuálneho stavu. Takže za mňa, čo sa týka bezpečnosti, všetko a predpokladám, že prídu asi nejaké otázky. Ďakujem. Ďakujem pánovi Pavlovi Vadovičovi. Ja by som teraz ešte poprosila, môžem pre vaše otázky a odpovede, poprosím, ak môžete, tak do mikrofónu. Naša kolegynka vám podá mikrofónik. Pani Tereková Markíza, nech sa páči. Tereková televízia Markíza, dobrý deň. Asi otázka na vás, pán predseda. Viem, že ste závislí od toho, ako rýchlo budú pracovať komisie, ale aký je váš taký relevantný možno odhad, o koľko rýchlejšie sa dopracujeme k výsledkom? Čo sa týka výsledkov, ako už bolo spomínané... Priebežným, samozrejme, teraz myslím. Takže, čo sa týka priebežných výsledkov, ako bolo spomínané, budú teda postupne publikované po 22. hodine. S tým, že my prvé môžeme zverejniť, až keď bude uzavretá posledná okrsková miestnosť a posledná volebná miestnosť. Čiže keby počas volebného dňa a volebnej noci nastala nejaká neštandardnejšia situácia a niektorý okrsok bude musieť byť otvorený dlhšie ako do 22., tak až následne budeme môcť začať zverejňovať priebežné výsledky, samozrejme preto, aby sme neovplyvňovali danú verejnú mienku. Čiže to je prvá vec, kedy začneme. Čo sa týka
definitívnych výsledkov, tak musíme naozaj počkať na posledný okrsok. Život prináša rôzne situácie, ktoré môžu nastať. Tak ako bolo spomínané, my sme na veľa z nich mysleli v rámci bezpečnostného projektu, ale v jednotlivých okrskoch a v obciach nevieme garantovať, či sa niečo môže stať, aké bude počasie alebo nejaké iné situácie, ktoré nastanú. Čiže v tomto prípade naozaj musíme počkať na posledný okrsok, ktorý odovzdá zápisnicu a odošle zápisnicu a následne budeme môcť pripraviť výsledky. Samozrejme, definitívne výsledky aj napriek odoslaniu budeme môcť zverejniť a budú zverejnené až po odobrení a podpísaní štátnou komisiou pre voľby a kontrolu financovania politických strán. A otázka znela trochu ináč, že teda aké to zrýchlenie tempa, napríklad ste nám dali ten graf, že tie voľby predchádzajúce, povedzme, cez 60% z počítaných priebežných bolo okolo 2:00 nad ránom. Teraz to počítate, že to bude skôr? Teoreticky áno, ale prakticky naozaj nevieme garantovať, čo sa stane na obciach. Čiže áno, ako bolo spomínané, obce prvýkrát pri parlamentných voľbách nebudú musieť nosiť fyzické zápisnice na daný okrsok. Čiže tento čas určite sa skráti. V niektorých obciach to bolo možno 15 minút nejaká obec, ktoré je blízko, niektoré možno mohli byť hodina a pol, kým došiel z niektorého okrsku do daného mesta, kde bola teda daná komisia. Takže predpokladáme, že áno, ale finálne alebo nejakým spôsobom definitívne čísla určite nevieme garantovať. Viacerí politici hovoria o tom, že budú možno voľby manipulované, chystajú si svoje vlastné mechanizmy na kontrolu cez okrskárov. Ako reagujete vy na tieto vnášania, teda predstavy o tom, že by mohli byť výsledky manipulované, vy ako garant teda sumarizácie? My garantujeme legislatívu Slovenskej republiky, ktorá je daná, tak ako som spomínal, komunikujeme s ministerstvom vnútra, so štátnou komisiou pre voľby a kontrolu financovania politických strán a sme garantom aj metodiky. Ak sú iné inštitúcie alebo orgány garantom metodiky, tak samozrejme je potrebné sa na to pozrieť, že či sú a či nie sú. My vieme garantovať, že túto metodiku, tak ako za posledných 30 rokov, dodržíme aj v tomto prípade. Je možné výsledky manipulovať? Na našej strane nie. Ešte sa chcem spýtať, čo sa týka toho zahraničia. Či budeme mať odlišený výsledok pre Slovákov, ktorí majú trvalý a ktorí nemajú trvalý pobyt, alebo bude to priebežne zverejňované ako celok? Nech sa páči, pán Brinda. Nebude to odlišené. Všetko sú to voliči, ktorí hlasovali poštou z cudziny. A keď budú definitívne výsledky, to už tiež sa nebude ako keby rozlišovať? Nie je to súčasť zápisnice a teda platí to isté, čo som povedal pred chvíľou. Čiže dozvieme sa, ako volilo zahraničie všeobecne, už bez tohto rozdelenia. Na tých, ktorí majú trvalý a tých, ktorí nemajú trvalý pobyt na Slovensku. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte sú nejaké otázky? Dobrý deň, Michala Pavlovič, Aktuality. Ja by som sa chcela opýtať na takú vec, lebo na sociálnych sieťach začali kolovať také odporúčania pre ľudí, aby si doniesli vlastné perá, pretože za plentou môžu byť perá, ktoré sa budú dať vyzmizíkovať. Je vôbec niečo takéto možné? Ďakujem. Toto je otázka na ministerstvo vnútra, ale nič také nehrozí. Ja sa k tomu ani nejdem vyjadrovať. Takže ľudia sa nemusia báť a nemusia si nosiť vlastné pera. Ďakujem. Nech sa páči. Ešte budú nejaké otázky? Nie. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste sa zúčastnili dnešnej tlačovej konferencii. Samozrejme, ak by ste mali záujem ešte o individuálne rozhovory, naši páni sú vám k dispozícii. Všetko dobré a nech všetko dobre dopadne v sobotu.